takže tu som naspäť, lebo ja som, volal som s kolegyňou, že budem ešte volať, lebo sme sa zle počuli. Aha, no dobre, no môžete. A zapísala niečo, čo som hovoril? Zapísala si, jak volal, či som nepočula? Nie, nič. Nic? Takže ja som začal tak, že by, začal som cestom, že by mohlo byť v strede hrubé a po bokoch tenké. Nepočujem, ešte raz. Že cesto v strede hrubé a po bokoch tenké a mohlo by tam byť tomato, sír a klobasa, tuniak a este by tam mohli dať oregano. Co? Ty jaký kokot? Prosím. Dobrý deň, vy ste útulok? Volám do útulku? Áno, voláte do útulku, prosím. Chcel by som si objednať jedného psa. Čo by ste chceli? Objednať si jedného psa, tak menej srsňatý. A proste, že by... Chceli by ste psíka, alebo chceli by ste dostať psíka? Ja nerozumiem poriadne, máte zlý signál. Proste, ja by som chcel nového psíka, ktorý je menej srsnatý a že by som ho mohol mať v byte. My nemáme menej srstnatých psíkov, my máme psíkov z útulku, žiadnych menej srstnatých psíkov nemáme. Taký menší zraz, taká srst menšia. A potom koňa. A potom koňa chcem, alebo veľkú kravu, alebo štyrnožca. Dobre, ja som ukradol susedovi kúry a... Haló, ja vás vôbec nepočujem. Ja som ukradol susedovi kúry a ma teraz chce zbiť. Ja sa bojím. Čo voláte do nášku? On má veľký... Neviem, prosím, pizzeria. Dobrý, chcem si objednať pizzu. Áno. No, takže, poviem vám prílohu, čo by tam asi malo byť, áno? Áno. No, takže, počujeme sa. Počujeme. Dobre, takže, chcem, aby tam bola kukurica, Áno. klobása, včely játra, Aké? Ešte raz. pardon, deti, viete, tam vyrušujú. Takže, včely... Neviem, prosím, pizzeria. Dobrý, chcem si objednať pizzu. Áno. No, takže, poviem vám prílohu, čo by tam asi malo byť, áno? Áno. No, takže, počujeme sa. Počujeme. Dobre, takže, chcem, aby tam bola kukurica, Áno. klobása, včely játra, Aké? Ešte raz. pardon, deti, viete, tam vyrušujú. Takže, včely...